Kým je celý svet rozptýlený Iránom, Čína začala otvorenú vojenskú operáciu proti Tajvanu. Peking postupne zvyšuje tlak na okrajové ostrovy Tajvanu, pričom z predtým občasných hliadok sa stáva systematická a prakticky nepretržitá vojenská aktivita. Podstata je v tom, že Čína v podstate už obsadila malé ostrovy okolo Tajvanu a maximálne sa približuje k samotnému Tajpeju. A už analytici tvrdia, že Čína si vzala príklad z Iránu a pochopila, že USA nedokážu zabrániť obsadeniu. Takzvaný hormuzský scenár v Tajvanskom prielive by vyvolal ešte vážnejšie dôsledky pre svetovú ekonomiku ako súčasná kríza. A preto je Čína pripravená ho realizovať. Iránu nebolo treba potopiť ani jeden tanker, aby zastavil pätinu svetových dodávok ropy. Stačilo len niekoľko raketových útokov a útokov dronov, aby presvedčili spoločnosti, aby sa vzdali poistenia lodí prechádzajúcich cez Hormuzský prieliv. Za niekoľko dní bol tento kriticky dôležitý energetický úzol fakticky zablokovaný. Teraz trh stále odmieta prevziať takéto riziko. Tento scenár sa môže zopakovať. Čína je silnejším hráčom ako Irán a môže použiť sofistikovanejšiu verziu toho istého ekonomického vydierania v Tajvanskom prielive. Volám sa Alexej Piči. Poďme túto tému spolu prediskutovať. Ale predtým, než začneme túto epizódu, vás poprosím, aby ste sa prihlásili na odber kanála, dali like, napísali akýkoľvek komentár a určite sa prihlásili na môj telegramový kanál Piči News. Odkaz naň nájdete v popise tohto videa. Takže začnem najnovšími správami okolo Tajvanu, o ktorých sa teraz veľa nehovorí, pretože všetká pozornosť je upriamená na Irán. Čína začala aktívne obsadzovať malé ostrovy Tajvanu hybridným spôsobom. Ukážkovým príkladom je oblasť ostrova Pratas v Juhočínskom mori. Ak v predvojnovom období na Ukrajine v roku 2021 tam prítomnosť čínskych síl vôbec nebola zaznamenaná, dnes sa zvýšila na 60 dní. Patrolovanie za rok s účasťou desiatok rôznych lodí pobrežnej stráže a námornej správy Číny. Pritom sa zmenila nielen frekvencia, ale aj samotný charakter operácie, od pobytu v priľahlej zóne, s pravidelným vstupom priamo do teritoriálnych vôd. A už na začiatku roku 2026 bolo zaznamenaných niekoľko nových tzv. Vojenských hliadok, čo poukazuje na upevnenie tejto praxe. To znamená, že podstata spočíva v tom, aby si Tajvan a celé svetové spoločenstvo postupne zvykli na to, že malé ostrovy sú už pod kontrolou Číny. Či sa vám to páči alebo nie. Ale Pratas je len jedným z prvkov širšej stratégie. Ide o to, že aktivita okolo ostrovov je synchronizovaná s cvičeniami Čínskej ľudovej oslobodzovacej armády. Sprevádzajú nasadenie dronov a podporuje ju oficiálna rétorika Pekingu o normalizácii takýchto hliadok a posilnení kontroly v citlivých oblastiach. Týmto spôsobom sa vytvára nový model nátlaku. To znamená, že nejde o nejaké prudké eskalácie, ale o postupné zvyšovanie prítomnosti, ktoré akoby narušuje status quo a vytvára de facto kontrolu nad tzv. Spornými akvatóriami. To znamená, že po určitom čase si už všetci jednoducho zvyknú, že áno, všetko tam kontrolujú Číňania. Z dlhodobého hľadiska to umožňuje Číne rozširovať operačný priestor a testovať reakciu Tajvanu a jeho spojencov. A práve na túto tému dnes píše Financial Times, že Čína môže ľahko prevziať taktiku Iránu. Takzvaný hormuzský scenár sa ľahko prenáša na vojnu Číny proti Tajvanu. Iránu nebolo treba potopiť ani jeden tanker, aby zastavil pätinu svetových dodávok ropy. Stačilo tam niekoľko raketových útokov, niekoľko útokov dronov na to, aby presvedčili spoločnosti, aby odmietli poistiť lode prechádzajúce cez Hormuzský prieliv. A doslova za niekoľko dní bol tento kriticky dôležitý energetický úzol fakticky zablokovaný. A ako viete, Trump hovoril, naberte odvahu, prejdite cez prieliv. Niektorí sa o to pokúsili a videli sme zábery horiaceho tankera. Čína je v tejto situácii predsa len silnejším hráčom ako Irán a môže použiť podobnú, ale oveľa rafinovanejšiu taktiku v Tajvanskom prielive. Stratégia Teheránu spočíva v ekonomickom vyčerpávaní. Irán počíta s tým, že USA nebudú schopné znášať vysoké ceny ropy do nekonečna a nakoniec predsa len ustúpia. Ak a keď sa to stane, Zbor strážcov islamskej revolúcie bude naďalej kontrolovať Hormuzský prieliv. Dodávky ropy cez kľúčovú vodnú tepnu sa obnovia
ale len vtedy, keď to dovolí Teherán alebo za príslušnú cenu. Peking má možnosti realizovať podobnú stratégiu bez toho, aby sa uchýlil k skutočnému ostreľovaniu obchodných lodí. Kríza okolo Tajvanu sa môže začať jednostranným právnym vyhlásením. To znamená, že Čína môže vyhlásiť svoje právo kontrolovať, kto prichádza a kto opúšťa ostrov. Peking by mohol demonštrovať svoje odhodlanie vypustením rakiet, otvorením paľby a vyhlásením uzavretých zón v Tajvanskom prielive. Aj bez otvorenej vojny, ak sa bude zdať riziko eskalácie vysoké, súkromní dopravcovia, tankery a lode budú pod tlakom a budú sa snažiť vyhýbať sa vodám a vzdušnému priestoru okolo Tajvanu. Ak je ťažké presvedčiť lodnú spoločnosť, aby obnovila trasy uprostred niekoľkých iránskych dronov, dá sa predstaviť, čo sa stane, ak by tie isté spoločnosti mali posielať svoje tankery tam, kde operuje čínska ľudovo-oslobodzovacia armáda. To znamená, že je zrejmé, že tieto spoločnosti s najväčšou pravdepodobnosťou odmietnú. A práve tento pokus upevniť prítomnosť tzv. Hliadok na malých ostrovoch okolo Tajvanu je presne tá istá taktika. To znamená, že v skutočnosti Číňania postupne, pomaly ale isto, zaplavujú Juhočínske more svojimi ozbrojenými silami, aby v určitom momente mohli vyhlásiť, že teraz kontrolujeme všetky tieto vody. A ako píše denník Financial Times, Washington bude musieť urobiť rozhodnutie. Prijať novú normu, podľa ktorej Peking de facto kontroluje obchodovanie Tajvanu, vrátane ostrovného podniku na výrobu mikročipov. Alebo riskovať eskaláciu až do otvorenej ekonomickej vojny a možno aj priameho vojenského konfliktu. Aj keby sa podarilo vyhnúť skutočnej vojne, makroekonomický a finančný šok z takejto krízy na Tajvane môže byť oveľa väčší než to, čo sa dnes deje v dôsledku eskalácie v Perskom zálive. Najviac budú trpieť tie isté krajiny, ktoré trpia aj teraz. Dá sa predstaviť situácia, v ktorej sa Čína pokúša získať nepriamu kontrolu nad obchodom Tajvanu? USA a ich spojenci sa aj tak snažia zabezpečiť ostrov potrebným tovarom a vzdorujú Pekingu. Ale Čína možno ani nebude musieť použiť ozbrojenú silu, aby zablokovala všetky tieto dodávky. Peking na nich môže jednoducho vyvíjať tlak alebo hroziť použitím sily. Ak budú obchodné toky okolo Tajvanu fyzicky prerušené, energetický šok pre regionálne ekonomiky bude oveľa silnejší ako dnes. Tajvan, Japonsko a Južná Kórea môžu stratiť možnosť kúpiť energetické zásielky za akúkoľvek cenu, pretože ich nikto nebude schopný doručiť. Až 3 krajiny môžu zostať bez dodávok. Той же нефти и сжиженного газа. Okrem toho sa zastaví rad globálnych odvetví od elektroniky až po automobilový priemysel. Pretože tajvanská spoločnosť TSMC vyrába viac ako 90% najmodernejších mikročipov na svete. Neexistujú žiadne strategické zásoby polovodičov. Závod TSMC v Arizóne v Spojených štátoch nebude môcť ľahko nahradiť všetky stratené dodávky. A v prípade nedostatku môže vláda Tajvanu zaviesť pridel energie pre priemysel. Alebo, ak by čelil blokáde, Tajvan môže znížiť výrobu mikročipov, aby vyvinul tlak na svet s cieľom doplniť vlastné zásoby. Akože chcete čipy? Tak potom pomáhajte. Dnešný prudký export mikročipov pomáha chrániť ekonomiky Tajvanu a Južnej Kórey pred súčasným šokom cien energií. V prípade krízy na Tajvane bude samotná dodávka mikročipov ohrozená. No, akože nemalo by zmysel podporovať alebo obmedzovať prevádzku energeticky náročných tovární na výrobu čipov. Šok v dodávkach polovodičov ešte viac prehlbí ekonomické a finančné ťažkosti a môže vyvolať paniku na akciových trhoch, najmä v americkom technologickom sektore. Čo ako chápete, hrozí rýchlym rozšírením finančnej krízy po celom svete. Preto môže byť stratégia Pekingu, rovnako ako dnešná stratégia Iránu, založená na pokusoch presvedčiť. Убедить США. Ako chápete, Peking so značnými vlastnými zásobami môže byť odolnejšie ako koalícia demokracií s menšími zásobami. Čína si mimochodom v súčasnosti hromadí obrovské zásoby ropy, mikročipov, obilia a celého radu ďalších tovarov. Čiže Čína sa naozaj na niečo pripravuje? Cieľom vytvorenia tieňovej pevnostnej ekonomiky je práve to, aby ju nebolo potrebné použiť. USA a ich spojenci teraz potrebujú vlastné mechanizmy spoločného hromadenia zásob. Vopred rozvinutú krízovú logistiku
a stálu štruktúru na riadenie ekonomických kríz. Na vytvorenie tohto bude potrebný čas a takýto prístup by sa mal vyskúšať pred príchodom krízy, nie improvizovať počas nej, ako sa to deje teraz. V prípade akejkoľvek krízy okolo Tajvanu bude prvoradou úlohou ešte pred zavedením sankcií proti Číne alebo prerušením dodávateľských reťazcov riadenie globálnych ekonomických dôsledkov. Preto je zrejmé, že súčasná vojna na Blízkom východe prinesie určité ponaučenia obom stranám. Čína. Čína si robí svoje závery. On veľmi dobre chápe, že blokáda v skutočnosti funguje veľmi dobre. No a Západ si musí urobiť svoje závery, ako sa pripraviť na takéto scenáre a čo s nimi robiť. Tu dám trojbodku. Váš názor, vaše závery píšte do komentárov pod týmto videom. Prihláste sa na odber kanála, stlačte zvonček a nezabudnite dať like. Ak chcete podporiť činnosť tohto YouTube kanála, budem vám za to vďačný. Môžete tak urobiť akýmkoľvek darom, plateným odberom alebo sponzorstvom. Odkazy a údaje nájdete v popise tohto videa. Je tam napísané: podporiť kanál Alexeja Pečeja. Vyberte si akýkoľvek formát, ktorý vám vyhovuje. To je všetko. Dávajte na seba pozor. Majte sa.